Hola. Jednu vec. Tí neveriaci ľudia tvrdia, že prečo by mali veriť v takého Boha, ktorý dopustí toto na nás všetkých, na planetu Zem, na ľudí, aký je odporný, aký je zlý, neviem čo. Dobre, OK. Tak buď v neho neveríte a nemôžete sa potom na ňo hnevať, alebo v neho veríte niekde, lebo keby ste neverili, tak by ste boli nihilisti. A potom v neho teda veríte, ale sa na ňo hneváte. Čak v poriadku, ale priznajte si to. Lenže potom akého Boha chcete? Takého, ktorý nás vytvoril na nejakých šnúročkách a proste túto s nami manipuluje? Alebo Boha, ktorý nás vytvoril so slobodnou vôľou a my z vlastnej slobodnej vôle našimi rozhodnutiami sa od neho vzdialujeme? Pretože na tejto planéte je dobro a zlo. A to, koľko zla existuje, je len dôkaz toho, že musí existovať aj Boh. Lebo neexistuje len zlo. Ako by sme potom vedeli, že to je zlo, ale niečo iné je aj dobro. Takže takto. Boh nám dal slobodnú vôľu. A my sa máme každú sekundu nášho života rozhodovať. A my sa môžeme každú sekundu nášho života rozhodovať a môžeme sa rozhodovať medzi dobrom a zlom. A to je medzi tým, čo je správne a tým, čo je ľahké. Ľahké je sa na niekoho hnevať. Ľahké je niekomu neodpustiť. Ľahké je byť obeť. Ľahké je sa urážať. Ale správne je sa neurážať, odpúšťať, nezabíjať, neokradnúť, nenadávať na seba, nemyslieť si, že ja som lepší ako ten druhý človek. To je veľmi jednoduché. Akože len je to veľmi ťažké. Ale jak v pohode. Takže tí, čo teda neveria, ale sa na Boha hnevajú, že ako toto môže dopustiť, tak ja vám chcem len povedať, že my si to dopúšťame na seba sami tým, čo robíme. Tým, ako sa každú jednu chvíľu nášho života rozhodujeme. Rozhodnem sa na niekoho vypáliť tú raketu, či už reálnu momentálne, alebo aj pomyselnú, že si o niekom pomyslím, že je to debil. Alebo sa rozhodnem povedať, že kto som ja, aby som o niekom hovoril, že aký je. To už veľmi všetci dobre poznáme, že smietku v oku brata vidíš, ale vo vlastnom oku brvno nie. To je notoricky známe z Biblie. A je to pravda. Tak akože, tak buď veríte v Boha, síce sa na ňo hneváte, lebo dopúšťa na jednotlivcov aj celej spoločnosti hrozné veci, vôbec nie sami si za to môžeme. Alebo v neho neveríte a tým pádom fuck it. Zabijme sa tu všetci navzájom. Tak není Boh, tak není dobro. Je len toto, čo tu je a to je vlastne, že dobre, zabijme sa, tu sa vykinožme, zastrelme jeden druhého, zabijme deti, potraťme deti, lebo to vlastne není dieťa, to je zhluk orgánov. Tak buď je Boh a tým pádom je dobro a tým pádom je to svetlo, alebo nie. A tým pádom je nič. Tým pádom to, čo sa deje, nie je zlé, to len je. Čiže vojna len je, potraty len sú. Choroby len sú, smrť len je, to nič neznamená. Čiže trochu si to treba upratať v hlave, neveriaci človek neexistuje. Neveriaci človek je len nihilista. To, v čo každý verí a jak si to pomenuje a semantika a ja som Boh vlastne alebo sme všetci vesmír alebo sme všetci Stardust a blablabli Ja som stretla príliškrát Ježiša na to, aby som tu tvrdila, že je to celé nejak ináč. A
dávala do toho tieto New Age veci. Ale hovorím vám, že lepšie si priznať, že v niečo veríte a to niečo je dobro, ako tváriť sa, že som ateista. Dobre. To je všetko. Dneska som taká akože horlivejšia, ale neviem, niekedy si to proste pýta. Tá situácia, ten život. Ale tiež to môžeme zakončiť veselou príhodou z dneška a opäť intuíciou, že proste celý deň sme dneska robili doma na záhrade, boli sme vonku, neviem čo, už mi bola aj zima, tak už som potom išla dnu a už začala byť skoro tma. Ale zrazu som si dala čaj a hovorím mužovi, že vieš čo, ja idem si odpaliť pár golfových loptičiek na náš pozemok, hej? Akože on, že dobre, nebola ti náhodou strašná zima a čo chceš odpalovať, kde to, o čom hovoríš, však akože dobre, ale čo ti je? A je, že ja neviem, proste idem, čaute. Dobre, akože čaute muž, deti. Dneska bola u nás aj moja mama pomáhať, aj môj otec, bol vyvenčiť si psi a ja staršiu vnúčku jeho. Proste život. No, takže som išla hrať golf na náš pozemok a čo som nezistila? Naša Bela, tá bežová, hára. A pozerám sa tam úplne v rohu, kde som sa dostala len preto, že som tam odpálila tú loptičku, inak by som sa tam nedostala. Lebo čo by som tam išla robiť do tmy dozadu na pozemok. No a tam kúkam a že čo robí Bela Carina. A ja, že no, výborne, zase je u nás sliepka susedová, chuďa, sa zatúlala, lebo už jednu iné sliepky vraj vyhnali, že ju nemajú radi, tak ju vyhnali. Ja, že inak to je inak fakt, jak sliepky, ale dobre. Takže kúkam, lebo tam niečo malé hnedé sa hýbe a že chúďatko zase slepka, tak už som išla, že Bela Cara, nechajte ju, neviem čo, ale vysvetlo, že to je malý pinč, ktorý bežne chodí po našej dedine a on asi zistil, že Bela hára, alebo malá čivava, neviem, no proste bolo to veľké jak Belina laba, hej, proste nič. Lenže asi Bela hára a on je nejaký miestny Casanova, tak išiel tam sa zabávať s Belou. Takže ja len dúfam, že Bela si nejak divne nelahla a lebo si poviem, že však on fakt nedotiahne, tak akože čo, ale ak by si lahla a mali by sme nejaké divné mixy barzoja a čivavy, tak potom sú k odberu. No. Dobre, takže toľko k dnešnej intuícii, že vlastne niekedy je to úplná blbosť, že idem si zahrať, odpáliť pár loptičiek na náš pozemok a zistím, že vlastne som potrebovala vidieť, že ku nám chodí malý čivavák a musím zavrieť nejakú dieru divnú v plote, čo máme. A to len vďaka tomu, že som vymyslela si úplnú hovadinu v tme a zime už, že idem si odpáliť pár loptičiek a všetci na mňa kúkali, že no dobre, no tak choď. No. A to im chcem len povedať, že niekedy musíme urobiť to, čo cítime, aj keď je to divné. A nedáva to zmysel, ale ono to potom dá zmysel. Ale to sa deje až potom, keď sme naozaj už sme odovzdali svoj život Bohu a povieme, dobre, Pane Bože, tak Ty ma veď. Rob, čo so mnou musíš. A to o tom sú aj tieto videá, lebo proste na jednej strane who cares, ale na druhej strane Duch Svätý mi to povedal. Že prosím ťa, urob zase nejaké videá. Tak ich robím. Takže dobre, no. Tak here you go. No dobre, tak pekný víkend. Čaute.